My sa chlapom nedáme. My sa chlapom nedáme. Kožu draho predáme. Kožu draho predáme. Pokojne, pokojne, jednota. Stojte, dievčatá. Tak prosím vás, nechoďte ďalej stáť. Drahé milované sestry, no tak keď zistíte, že chlapí sú neozbrojení, budete sa hanbiť za to, že ste mali takú utkvelú predstavu, že ste im nedôverovali. A čo? No čo? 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 Chlap. Chlapi, čo tu robíte? Veď sme sa na niečom dohodli. Nejaký chlap v sukni nám nebude predsa rušiť naše tradície. Oci, prosím. Janička, musí sa rozhodnúť. Oci s nami, alebo s nimi. Ja som na strane nenásilia a... Zdenka, vyzerá to tak, že tá šibačka nebude symbolická, ale naturálna. Janičko, my si nejako poradíme. Dievčatá, držme pozíciu. Nesmíme sa nechať roztrúsiť. Horme i dolme, dobre sa im hodí. Žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia.